Darina Šlesárová, Nízke Tatry. Mám veľa kozieho hnoja, čo s ním hnojí, lebo keď radíte hnojenie, tak radíte umelé hnojiva, ale o prírodnom hnojení veľmi málo. Pani Darina, kozie hnoj, ktorý máte, je veľmi vzácný. Obsahuje veľa draslíka a fosforu. Kombinujte ho s humusom a prihnojujte všetky ovocné stromy, aj kríky okrasné po októbri. Nezabudnite na to, že kozí hnoj je ojedinelý. Umelé hnojiva radíme preto viacej, lebo prirodzených hnojiv, ako je kozie, alebo ako sú maštalný hnoj, máme stále menej a menej. Pri domových záhradkách preto odporúčam viacej priemyselné hnojiva.